Ja by som sa chcela opýtať, aké máme ako občania Európskej únie práva a povinnosti. Základné práva zverené občanom a ktoré súvisia s občianstvom Európskej únie sú: je to sloboda pohybu a právo trvalého pobytu na území členských krajín. Ďalej je to právo voliť a byť volený vo voľbách do Európskeho parlamentu a takisto v komunálnych voľbách jednotlivých členských štátov. Ďalej je to právo na diplomatickú a konzulárnu ochranu a taktiež právo obrátiť sa s petíciou buď na Európsky parlament, alebo taktiež právo obrátiť sa na Európskeho ombudsmana, prípadne inú európsku inštitúciu alebo orgán vo svojom rodnom jazyku a taktiež obdržať odpoveď v tomto jazyku. Ohľadom povinností európskych občanov by som si dovolil zdôrazniť len toľko, že Európska únia je založená na určitých princípoch. Sú to princípy úcty k ľudskej osobnosti, princíp slobody, demokracie, rešpektovanie právneho štátu a taktiež rešpektovanie ľudských práv a osôb voči menšinám a takisto voči rodovej rovnosti medzi mužmi a ženami. Mňa by zaujímalo, aké kritériá musím splniť, kde sa mám alebo kde sa môžem prihlásiť, keby som chcel spracovať do európskych inštitúcií alebo orgánov. Pre európske inštitúcie pracuje veľké množstvo mužov a žien z rôznych národov, z rôznych krajín, z rôznych kultúr. Je to vlastne veľmi multikultúrne prostredie. V tejto súvislosti musí potenciálny uchádzač alebo záujemca spĺňať určité kritéria. V prvom rade musí byť občanom členskej krajiny Európskej únie, taktiež musí byť držiteľom všetkých občianskych práv, takisto musí mať splnené všetky povinnosti vyplývajúce zo zákonov jednotlivých krajín. Tu sa myslí povinná vojenská služba. A potom sú to iné špecifické požiadavky kladené na jednotlivé výberové konanie. Nutnosťou je taktiež ovládanie vynikajúco jedného úradného jazyka Európskej únie a dostatočná úroveň vedomostí iného jazyka európskych spoločenstiev. V tejto súvislosti taktiež je odlišné, ak sa záujemca hlási na pozíciu povedzme lingvistov, tlmočníkov, prekladateľov, kde je následne skúšaná dodatočná znalosť ďalších jazykov Európskej únie. Nádejný uchádzač alebo nádejný záujemca by sa mal obrátiť na Európsky úrad pre výber pracovníkov, tzv. EPSO, kde nájde viac informácií a takisto aktuálne výzvy, do ktorých sa môže prihlásiť.